No tak čo, rozhodli ste sa? No napríklad had je nenáročný domáci spoločník. Iba mu raz za týždeň hodíte výšku. Ja mám doma dvoch a je s nimi sranda. Hady sú prítulné. Hlavne škrtiče. Alebo čo tak pavúky? Máme rôzne exotické druhy. Nie, viete čo, pavúky a hady určite nie. Ale had možno nie je zlý nápad. Nehádzali by sme mu myši do terária, ale poslali by sme ho do pivnice. Na lov. No, to by sa vám susedia veľmi nepoďakovali. Dve muchy jednou ranou. Alebo papagáje. Krásne. Viete čo, nie, papagáje škriekajú. Mali by ste niečo spoločné. Ako ty s hadom. Je so mnou sranda? Čo, som prítulný? Slisky. A čo tak zajačíkovia? Máme krásnych, rozkošných a sú príjemní domáci spoločníci. Nie, tých sme už mali v nedeľu na smotane. Pardon. Idem ďalej.